Naozaj, kamoši, vítajte pri novom videu. My sa nachádzame nedaleko Kopšivnice, konkrétne teraz pri jazierku, ktoré je pri hrade Šostín. A ideme sa pozrieť na Raškovú vyhliadku. Malo by to byť na takej peknej skale. Kovová vyhliadka s nádherným výhľadom. Naozaj taká pekná, exponovaná, takže poďte sa s nami pozrieť. Je to tu všetko na jednom mieste. Tak kúzok, takže ak ste videli minulé video z hradu, tak my ako keby pokračujeme ďalej a potom ešte si dáme niečo. Pekné prostredie, naozaj ku tomuto jazierku od auto sa dostanete za 15 minút a potom máte možnosť ísť po žltej a výjsť hore, alebo takto, ako my povieme, po naučnom chodníku na vyhliadku. Takže ako už chcete, my ísť volíme tú vrchnú cestu. Kamoši, toto zámno Jančková vyhliadka, teraz tam máme delko, aby tu s Rosničou odlesťujeme, jasne povie, že? Pani odlesťuje, slečna. Takže to je pani nádhera, Jančkovú skalu vrlo doporučujem, je tu úžasne, jak trošku radí, ako my, tak môžete si vychutnať aj výhľady, ako my to teraz. A to vlastne nezvečer aj vlastne. Ideme teraz ísť tento kamen dole. Never stop as we shout from the top.